To mi zavolaj, prosím ťa, chalanov. Už idú. Jeme nejako skoro, nie? Áno. Veď ešte nie som hladný, obedoval som o jednej. Už? Neviem si zvyknúť jesť takto skoro. Moji rodičia radi večerajú skôr. Tak sa im hádam, môžeme trošku prispôsobiť, kým sú tu, nie? Prečo starší ľudia jedia tak skoro? Pretože majú iné návyky. Iné biologické hodinky. Hodinky z minulého storočia. Nie, ale ich telo už nepotrebuje toľko spánku. Takže vstávajú skôr. Skôr ranejkujú, skôr obedujú a teda aj večerajú skôr. To je všetko. Skúste niekedy obedovať o 11. Aký budete okolo pol piatej, piatej hladný. Tomi, daj vodu, prosím ťa. Samko, rozdaj príbory a ty daj miesky. Aha, tuto ale dobre vonia. Sadkajte si. Nech sa páči. Cestoviny. Naša dcera nás pozná. No, tak. Tak sa teším, ako sa presťahujeme, že začneme jedávať v normálnych časoch. Už mám pokrk toho na silu obedovať o 11. len aby som bol o 4. hladný. Ja. Začínam sa báť, že si uženiem vredy. Tak. No. Dobrú chuť. Dobrú.